rešpektujeme to, že Slovan bol potom po tých zápasoch veľmi, veľmi unavený a nám toto vyhovalo. Máme mladé, zdravé mužstvo a my sme hlavne upozorňovali chalanov, aby boli sebavedomí, lebo aj v tej únave Slovan má obrovskú kvalitu, čo aj dokázal na začiatku zápasu, čo dokázal aj na začiatku druhého polčasu, kde sme mali obrovské šťastie, že sme neinkasovali, dajme tomu na 2-1, lebo vieme, aké tu sú výsledky, už som zažil 2-0 a potom z toho 2-2 ešte sme mohli dostať ďalšie 2 góly, takže dobre, že chalani boli odolní. Zápas, ktorý je krutý pre nás všetkých, ale život športový prináša aj takéto výsledky. A jednoznačne sa chcem postaviť za tým a za hráčov, za to, čo posledné 3 mesiace všetko dokázali. A bez ohľadu na to, že dnešný zápas aj výkon z našej strany bol zlý, ale bohužiaľ niekedy v živote a prehra neznamená, že všetko robíte zle, takže jednoznačne, ak niekto dnes zlyhal, tak sme to my tréneri, pretože sme nedokázali to mužstvo potom výpätí, po tom úspechu, možno najväčšom v kariére, pripraviť na to, aby sme ešte aj ten posledný zápas v tomto týždni zvládli, takže